Minulý týždeň som spomínala, že sa budú rozdávať tohtoročné antinobelové ceny. Teraz sú teda už rozdané a tie objavy stoja za to. Ekonomovia zistili, že keby si veľké firmy vyberali šéfov žrebovaním, tak by mali kvalifikovanejšie vedenie. Milan, ty teraz počúvaj. Biológovia odhalili, že aj netopiere pestujú orálny sex. Ty si odborník, však minule sme to... No dolu hlavou sa iné ani nedá. Tak hádam, aby sme to zabalili. Bože, to v Austrálii inžina nerobia. Tá predstava, no. A lekári dokázali, že nadávanie a preklínanie má analgetické účinky, teda, že zmierňuje to bolesť. To je pravda. Nadávanie? Áno. Už tak tu v tejto krajine musí byť bolesť strašná. Nie, ale skúsa buchnúť po palci, málo kto to prejde mlčaním. Áno. No. Ale toto môžem potvrdiť. No, úplnú pravdu, že netopiere... že netopiere pestujú orálny sex. Potom som sa zase dočítala, že kačka je najčastejšie znásilňované zviera vo zvieracej ríši. Čo ty čítaš, Olga, takto vo voľnom čase? Pri tých nobelových cenách. A ďalšia pravda je naozaj, že nadávanie zmierňuje bolesť. Len je obrovský problém to robiť u zubára. Zanadávať si, keď ťa to bolí, tak vtedy je kopanec veľmi dobrý. Ale však niekedy nemusíš povedať všetko. Nie, to je má, a je to jasné, nie? Netreba. Dá sa u zubára, dá sa nadávať. No. A slušne. Ešte mali tí vedci prísť sem, lebo tu by zistili, že aj vzdychanie veľmi pomáha. Keď vzdycháte, tak no, áno. A hneď vám je lepšie. Samozrejme. Jaj Bože. Jaj Bože. Áno, jaj Bože. Či je ten svet hrbatý? No, pomáha.